Futbalisti Partizána Bardejov remizovali vo svojom úvodnom zápase v novom ligovom ročníku 3. futbalovej ligy skupiny Východ doma proti Slavii TU Košice 1-1. Druhé ligové kolo mal hostiť Cvidník. Zápas sa odohral v Bardejove. Aj druhý domáci duel skončil nerozhodne 2-2. Partizáni majú po dvoch domácich zápasoch na konte 2 body za 2 remízy. V sobotu ich čaká tretí domáci zápas v rade, v ktorom hostia Celok z Filiakova s úvodným výkopom o 16:30. Cez víkend sa v priestoroch telocvične základnej školy pod Papierňou uskutočnilo podujatie Miss Gymnastik a Miss Baby Gymnastik 2023, ktoré uzatvorilo dvojtýžňové sústredenie Summer Gymnastik Camp. Témou tohto ročnej Miss bola Barbie. V kategórii Baby sa predstavilo 5 gymnastiek. O titul Miss Gymnastik súťažilo 17 dievčat. Titul pre rok 2023 v kategórii Baby získala Apolónia Siciarek. Miss Gymnastik sa stala Barbora Žurbejová a divácke hlasovanie ovládla Lili Lompartová. Slovenský tenista pôvodom z Bardejova Daniel Balaščiak sa vo veku 16 rokov presadil na medzinárodnom turnaji v bulharskej Sofii, kde získal titul na okruhu ITF hráčov do 18 rokov. Vo dvojhre obsadil tretie miesto a štvorhra sa podarila fantasticky, kde získal prvé miesto.